Zdravím vás kamaráti, dneska vítam pri novom videu. Dneska natočíme Roblox, budeme hrať policajta, tak idem na to. Počkaj, ja idem na tohto policajta, prepáčte, tu som si trošku zmýlil. Takto. Počkať. Musím to rýchlo. Áno, tohto policajta. Tohto. Dám si takto a človek môže si dať hard. Dám si hard. Trochu som zmenil policajta, ale dobre. A vidíte, čo mám pod sebou. Kúpil som si to za Robuxy. Stojí to, kde to je? Toto som si kúpil za Robuxy. Toto. Ja už to mám kúpené, vidíte, error. Tam mám. Takže idem na to. Skúsim to vyhrať. Ale ja nebudem podvádzať. No, keby som niečo nevedel, ale mám hard. Ešte nie som nesmrteľný. Keď to? Dobre. Ja som Bobby Bear. Dobre, ideme hore. To nejak skúsim vyhrať. S jetpackom a s gut mode. Tuna. Anana. Pozor, mini. Berem. A kabum. Ahoj. A bum. Ahoj. Čo, ne, exit, rýchlo. Ale pomalý. Ten policajt to zdržiava. No, ideme, skúsim to vyhrať. Som strašne rýchly s tým gut mode. Game on, dream on. Je to easy peasy. Game on. No idem na to. Budem to hovoriť blbosti. Od dvoch. Hop. Ja idem pre diamantík, pre nič iné. A hop. A skočíme si. Viete čo? On na to otravuje. Umri. Easy. 3. To je mŕtvy, čo mám robiť. Klímo. Tieto gule odpadajú, to je hrozné. Tak gula ma zhodila. Ja na to nemám. Vyletím. Ľahké je vyhrať policajta, pretože proste ma to baví táto vec. Nebudeme sa baviť, čo sa mi teraz stalo. OK. S týmto som nepočítal. Dobre.
Keď sa toto stalo, tak to prestrihnem, dokým tam pôjdem. Dobre, už som sa sem dostal a ja som sa trošku pripravil, pretože mám tu niečo nové. To je to dve veci. Som si to tu trošku vylepšil, aby som bol trošku rýchlejší, no taký pomalý ako vtedy. A idem na to. Už tu budem pomaličky aj trochu padať, ale v tom není žiadny problém. Má hlava. Au. No na čo? Na čo mi je ten rebrík tam vôbec stáva? What the hell? Čo to presne? Dobre, idem na to. To bude rýchlo. Jetpackom vyletím hore. Som tu. Dobre, vypijem si. Easy, mŕtvý. Idem dole a vyhrám to. A už som tu. Pred exitom. Toto je podľa nich exit ako fakt. Je toto podľa nich exit. Som nepovedal, že toto je exit, že toto je laser nejaké. Laser arena. Laser arena. Ať neprídeme. Easy je mŕtvý. Na čo mám tu gun? Umri. Op. A vyhrám. Vyhral som. Taký chudáčik. Som vyhral. Dobre. Trvalo mi tak 9 minút alebo 10. Ja som dal, že mi to trvalo mi to 9 minút sa dostať na koniec. Toto 9 minút. Dobre, klamem, trvalo mi to 8 minút. 2 minúty som sa zaoberal len tým. Dobre, klamem, trvalo to 5 minút. A teraz sa s týmto chcípakom môžeme pohrať. Čau. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, dáme si s ním fotku. Dajte like, odber. Čaute.